Tak myslím, že sme videli kvalitný zápas s veľa gólami, efektívny. Hlavne domáci by som povedal, že nám dali lekciu z efektivity, potrestali všetky naše chyby skoro a my sme sa moc nevedeli presadiť, až potom nám nejaké akcie vyšli. Ale hovorím, no, keď dostanete 5 gólov, tak ťažko sa potom pomýšľa na výhru. Ale predsa len, keď prehrávate 0-3 a stále bojujete, nezdáte to, tak to je parádne zatiaľ. Hej, tak ako tréner nám všetko povedal cez polčas, že buď to môžeme zabaliť aj z domov, alebo musí vyvehnúť druhý iný Trenčín na ten druhý polčas. Myslím, že sme si to zobrali k srdcu, že ten druhý polčas mal parametre aj v defenzíve. A keď už sme sa nadýchali, alebo proste sme skracovali ten náskok, tak super ešte uderil vždycky, takže bohužiaľ. Z čoho vyplynulo to, že v podstate mali domáci 3 samostatné nájazdy na bránku v prvom polčase? Musíme si, presne sme to videli, že v tej 16-ke musíme byť dôraznejší, proste nehať ich zakončiť. Dneska sme im toho dovolili strašne veľa a Žilina tie šance využila a to sa nemôže opakovať. Po tých dvoch víťazstvách je to aj trošku také ponaučenie pre Trenčín, že sa trošku dostanete na zem asi? Asi hej, myslím, že sme dostali facku, možno to je správny čas, aby sme sa vrátili k tým veciam, ktoré tam boli, ale rozhodne musíme možno zmeniť prístup k defenzíve, byť viac agresívnejší a nehať supera toľko zakončiť, lebo dneska tá Žilina mala na môj vkus strašne veľa šancí.